plný kontrastov a neobjavených prírodných zákutí, tvorí priestor, v ktorom nájdeme lagúnové piesočnaté pláže v okolí mestečka Nin či najvyššie vyčnievajúce morské útesy na Jadrane. Oblasť je obkolesená až 5 národnými parkmi a 3 prírodnými rezerváciami. Na každého čaká kvalitné ubytovanie v súkromí v rámci turistických osád a mestečiek, z ktorých vyžaruje ráz stredozemného prostredia s chuťou a vôňou v nefalšovanej dalmátskej domácej kuchyne. Mesto Zadar určite predstavuje spojenie minulosti a prítomnosti. Mesto má svoju 3000-ročnú tradíciu, veľmi bohatú. O tom svedčí architektúra, ktorá v meste je, hlavne na historickom poloostrove. Zadar, tak ako každé moderné mesto, má svoje obytné časti, kde svoje kluby, kde sa stretávajú mladí ľudia, kde pracujú, ale takisto má svoju hotelovú časť na poloostrove Punta Mica. Najzaujímavejšou časťou je historický poloostrov, ktorý je 400 metrov široký a pol kilometra dlhý. Na historický poloostrov nás prevedie pešia lávka z moderného rušného centra. Tak ako už vchádzate popod hradby zo 16. storočia, ktoré obopínajú celú historickú časť, cítite závan pokoja a kľudu, ktorý vás tu čaká. Podvedome vnímate aj historické pamiatky. Určite veľmi príjemne na vás bude pôsobiť, keď hneď prvá cesta cez Morskú bránu, ktorá vedie do Zadaru, vás privedie na Národné námestie, kde je aj sídlo Mestského úradu a inštitúcií. Cez leto sa na Národnom trhu poriadajú rôzne zábavy, večer vyhráva hudba, ktorá veľakrát roztancuje celé námestie. Pešo prejdete k chrámu svätého Šimona, postaveného na pôvodných základoch chrámu svätého Štefana z 5. storočia. A s týmto chrámom je spojená legenda. Miestni obyvatelia tvrdia, ešte keď patril Zadar k Benátskej republike, snažili sa Benáčania vziať pozostatky svätého Šimona. Za jasného počasia vyplávali na more, ale museli sa vrátiť, pretože len čo vyplávali na more, strhla sa veľká búrka. Stalo sa to 2-krát, tretíkrát už to neskúšali, takže pozostatky zostali na mieste. Od chrámu svätého Šimona je kúsok na námestie 5 stupní. Je to veľmi významné námestie a veľmi životodárne pre Zadarčanov, hlavne počas mnohých vojen, ktoré Zadar postihli. Tu mali zo Zadaru obyvatelia taký zdroj pitnej vody. Ďalej sa môžete presunúť až na najznámejšiu ulicu Kalelárke. Dnes ju poznáme skôr pod názvom Široká. Rozprestrie sa pred vami nielen pozoruhodné archeologické múzeum, ale aj chrám svätého Donáta, najznámejší symbol mesta Zadar, kde sa najmä cez leto konávajú koncerty. Neďaleko neho stojí zvonica, ktorá patrí k chrámu svätej Stošie, svätej Anastázie, po našom, ktorá má nádherné rozetkové okna. Táto katedrála je z 13. storočia. Prechádzkou po rive sa dostaneme ku krásnym členitým schodom, ktoré sa nazývajú morské orgulie, po našom morské varhany. Je to krásna 70 metrov dlhá kaskáda schodov, ktorú na prírodnom podklade vytvoril pán architekt Nikola Bašič. V kaskáde schodov je osadených 35 túb, ktoré vyhrávajú 7 tónov a 5 akordov. Samozrejme, táto morská hudba, tento morský koncert alebo koncert prírody by sa dalo povedať, jeho intenzita záleží vždy od toho, ako veľmi fúka vietor a ako veľmi bijú vlny. Môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že najkrajšia búrka je určite v Zadare na morskom varhane. Hneď vedľa morského varhanu, alebo teda morský varhan sprevádzajú drobné planetky, ktoré vás dovedú k pozdravu slnku. Sú osadené fotovoltaické panely, je ich 360, sú osadené na úroveň dlažby, tak aby nikomu neprekážali a celý deň svieti slniečko a zberajú slnečnú energiu. A potom večer, podľa toho, ako vyhráva morský orgán, tak vlastne naspäť, ako keby Zadar posiela naspäť pozdrav slniečku, tú energiu, ktorú teda nazbieral. Je to farebná symfónia. Veľmi pekným miestom na oddych je aj miestny prístav, odkiaľ sa návštevníci môžu presunúť zemskou bránou, ktorú postavil benátsky architekt San Micheli.
Nad ňou sa vypína nielen symbol Zadaru, ale aj Lev svätého Marka s otvorenou knihou, čo znamená, že brána bola postavená v mírových časoch. Ja Zadar osobne považujem za ideálne miesto pre načerpanie novej energie. Všetci hľadajú, kde by si oddýchli, kde by sa zbavili svojho stresu, ale keď prídete do tejto očarujúcej perly v Dalmácii, určite zabudnete na všetky svoje starosti, započúvate sa do hudby morského orgánu. Táto symbióza techniky a prírody vytvára prírodný koncert, ktorý je ideálnym miestom pre načerpanie novej energie.